Ahojte hubári, vítam vás pri novom videu. Dnes sme sa opäť vybrali do lesa, tentokrát na tie miesta, kde sme pred pár dňami našli plný košik krásnych hríbov. Tu inde nám rastie obrovský modrak, už ho niekto vyberal, takže je vidieť, že tu niekto bol. Neviem, čo ho vyberal, ale je tam obrovský. A už sme ich nenašli aj suchohríby, takže len sme tu vošli do lesa a už tu máme. Takže ideme tu do lesa z cestičky a snad sa nám podarí niečo nájsť. Je to taký dosť beh, ako už hovorím, ale lebo ešte to chce teplo a dážď a nejaké týždeň, dva, ale tak snáď aspoň niečo nájdeme, aspoň tak pomenej, ale nech niečo je. Áno, je to prvý dnešný dubák spolu s dvoma suchohríbami. Tu je suchohríbik, ďalší suchohríb a tu je dubák. Vytrhneme si najprv, alebo nie, najprv si vytrhneme suchohríby, lebo najlepšie nakoniec. Na druhý. No to čo za výstrely tu dneska počujeme, točím. Poďme na ten dubáčik. Tak tento je pekný. Začiatok veľmi pekný. Až vyššie, lebo pred pár dňami sme našli dubák, už je tam trošku nižšie, ale veľmi pekný. Suchohlib taký väčší, ale zasa je popraskaný, takže je vidieť, že už je sucho, že treba dažď a teplo. Ale ešte môže byť. Ale tu po trošku dlhšej dobe pekný úlovok. Ale to ani nie je vonku. Ten tam držal, ale že statočne. Pozrite sa, ľudia. Idem z takejto strany, takto si tu odtiaľ. Idem. Otočím sa. Predtým nebolo vidieť nič, ale teraz už tu niečo vidíme. Tu je nám skrytý. Ideme na to. Tento ešte úplne ľahúčko vybrať. A tu je hneď vedľa ďalšie sa hrá na schovávačku. Takto si tu úplne že leží. A tak ideme si ho vytrhnúť. Nepodarilo sa nám sa ho schovať nám. Sa mu. No. Tento má zaujímavý tvar normálne. Popučený si tam rastol. Ďalšie tri modráčiky, takýto maličky a dva väčšie. Necháme tu pri cestičke. Ľudia, ospravedlňujem sa, že takto prerušujem video, ale chcem vás poprosiť, aby ste sa prihlásili na odber môjho YouTube kanálu, aspoň tých, čo u mňa nemáte odber. Fakt prosím vás, kliknite na to tlačítko odber a to ihneď dole pod videom, úplne tam svieti a zabere vám to možno že 2 sekundy a veľmi ma tým podporíte, takže fakt prosím vás, dajte mi ten odber, keď ešte nemáte. Budem vám veľmi vďačný a myslím si, že môžeme pokračovať hubačke. Akože tých divých húb tu je strašne veľa oproti minulajšku, ale tých hríbov je pomenej, lebo sú náročnejšie na podmienky, už im tu je viac tepla. Zasa modrák vykopnutý. Tak to musel byť, ale vytrhnú to a nechajú tak. Pozadí nám hraje rozhlas z dediny. Máme suchohríb. Tu máme modráka. To necháme tu. Ale toto už modrák nie je. Maličký hríbik.
Máme nejaký divný úlovok, tak toto vyzerá, ale keď sa tak na to pozrieme zbližšia, tak to vyzerá, že to je hrybík. A áno, je to hrybík, ktorý mal takú divnú hlavu, lebo ako hovorím, prebehlo by dážď. Pozadí nám hraje rozhlas z dediny. Tu sa inak práve teraz nachádzame na tých miestach, kde sme minulý týždeň našli 15 dubákov alebo 16 alebo koľko ich bolo na jednom mieste a dneska tu zatiaľ bohužiaľ nie je nič, ale tak pozeráme sa a hľadáme. No bo dá sa nájsť aj dneska, však sme našli pár kuskov, ale je to už náročnejšie, nie je ich to teda. Ja by som aj povedal, že teplá je dosť ďalej skôr, ten dáž treba, lebo už po podzemu je sucho, keď tak zahrabem podzem, ale už tie listy sú suché. Ďalší modrák tu máme, tu normálne, kebyže tie modráky zbieráme, tak už máme polný košík. Tak to už aj je možné. Ďalší krásny modrák. A dokonca dvojitky. Teraz tu máme pekné úlovky, dokonca nám na tom aj sedí motýlik. Opäť kozáčiky, presne tu boli aj pred pár dňami. Aspoň kozáčiky si tu nazbierame, teraz už tu aj dosť veľa. To je niečo malé. Nič. Ale ešte tam máme pekný kúsok v jarte. Takže takéto pekné kúsky, ešte to tu pozrieme. Ešte tu máme jeden. Tam ďalšie je ešte ďalšie, po toho tiež pôjdem, som si všimol. Tu máme takéto veľmi pekné suchohrybíky, dva. Tak toto vyzerá zatiaľ, teraz nie sú nejaké veľké huby, ani tie hryby také menšie. No ako, nie je to zle na to, že sme tu hodinku. Stále to ujde. Ideme si tu už takto po cestičke, že skúsime nové miesto. A takýto krásavec sa tu ukázal na nás. Vybehol. Ten klobúk už je v horčom stave. Skúsime prerezať, ale už asi z neho nič nebude, uvidíme. Aj keď nohu má tvrdú, ale tentokrát klobúk je vo veľmi zlom stave, uvidíme. A už asi nič z neho. Teraz také dva suchohryby. Teraz sa nám tu podarili, ale že parádne dva nálezy, tento tu nádherný kúsok. Keď prídeme ďalej, možno ho už vidíte. Tu máme ďalšiu parádu. Pozrite sa, aký má tvar. Toto je krása.
Len teraz ich už menej, že teraz to teda poriadne pozerať. Pred pár dňami stačilo úplne prebehnúť a máte plný košík, lebo bolo ich strašne veľa. Ale teraz sú poschovávané rôzne. Neviem, či si pamätáte z minulého videa, ako sme tu niekde našli pri tejto šipke krásny rybík. Tu je takýto pekný kameň s machom. A tu dubáčik, rybík. Ešte aj šípka na ňo ukazuje inak. Pred pár dňami, lebo dneska tu máme hneď že ďalší. Už taký trošku horší tentokrát, ale je tu. Opäť noha, pozrite sa v akom stave. Ale tentokrát ako tak vyzerá, že aj klobúk bude taký. No, uvidíme. Uvidíme, pozrieme sa na to. Noha je určite po nej, ale klobúk možno ešte bude v poriadku, lebo pri väčšine húfa, že klobúky sú úplne že v poriadku. A ďalší krásavec sa tu blíži pomerne, takto pri cestičke. Tu je. Suchohryb tentokrát pravdepodobne, ale pekný. Veľký. Tentokrát vyzerá, že noha ani nebude chytená. A to je tu pri tej šipke, čo sme ich hneď našli. Tak tu ich hneď bol na druhej strane. Sme tu inak. Hodinku a pol. Minule sme boli 4 hodinky, takže je to v pohode. Ja som ako zatiaľ celkom spokojný. Začínajú už pomerne štípať komáre teraz. Už sa prebudili. Minulé vôbec neboli, lebo skoro ráno spia ešte. Lenivé sú. Práve som vám tu cez mobil poslal do komunity na YouTube kanáli Originál z lesa takto príspev, že sme v lese. Takže určite ma tam sledujte. Tu ako máte takto, neviem či to je vidieť, takéto veci v lište, že domov videa, tak tu máte ďalej aj že komunita alebo komunitné príspevky a tu dávam aj rôzne hlasovania, ankety, kvízy a takéto veci, takže môžete ma tam sledovať. Neviem, či to tam vidíte. No, tak a po nejakých 2 hodinkách sme to ukončili, prišli sme o jednej, odišli sme tak okolo 3. až pol 4. Takže nejaké 2-2,5 hodinky minulé, sme boli skoro ráno 4 hodiny, takže si myslím, že výsledok je dobrý, ale tak už tam toho viac nebolo, bo no. Hovorím, končí už tá vlna a musí prísť ďalšia vlna, to potrvá nejaký týždeň, dva predpoklada, musí hlavne popršať, dúfam, že bude pršať a pokiaľ bude, tak myslím si, že pár dní a o týždeň zasa to začne, takže jednoznačne kliknite na tlačítko odoberať a zapnite si aj zvonček, aby ste tie ďalšie zaujímavé hubačky, ktoré si myslím, že budú ešte zaujímavejšie ako dnes o mnoho, tak aby ste ich nezmeškali. No a to už je všetko. Môžete dať ten odber, keď sa vám toto video páčilo, aj like a čaute.